Náš host muž je súčasťou slovenského showbiznisu? Toto nebude showbiznis. Je to šport? Nie. Ja som sa chcel spýtať, že či to súvisí s umením? Je to umenie, áno. Klasická hudba? Nie. Tanec, tanec. Pracoval v Slovenskom národnom divadle. To je dobrá otázka, áno. A či tam bol šéfom baletu? A sám od seba som prišiel na otázku, že či tam bol šéfom baletu. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.